Prajeme si krásny deň, máme 16. apríla, najkrajší deň nášho života. Príroda urobila cvak a z večera do rána sme sa preštrikovali z leta do zimy. Nielen retrográdny Merkur, že? Nás vracia naspäť. Máme krásnych 8 stupňov, trošku prší, trošku fúka, ale príroda sa raduje. Stromy už sú krásne zalistené a rastlinky potrebovali tú vlahu ako soľ, tak sa teším aj my. My sme včera stihli ešte aj posiať, čo bolo treba, čo sme nestihli posadiť, tak verím, že sa to všetko ujme. Milí moji, takto o týždeň, v utorok, máme, teda v utorok v noci, z utorka na stredu, máme spln v Škorpiónovi. A v utorok budeme robiť workshop prežitkový k splnu a už sa môžete aj hlásiť. Pod týmto videom máte link a zase si to prežijeme, naladíme sa na tú splnovú energiu. Tak máte dostatok času na prihlásenie, pretože tento workshop nebude zdarma, bude za symbolickú cenu, aby stihli ešte platby prejsť, aby ste naozaj mohli byť na tom živom vysielaní. Ale pokiaľ by ste sa prihlásili aj neskôr, tak potom sa bude dať zakúpiť aj záznam. Technické hlásenie a druhé technické. Dnes vysielame číslo hranie. Minulý týždeň sme mali vypnutú elektriku, nedalo sa, ale dnes s Dankou o 11.11 vysielame číslo hranie. Dnes to bude o tých, ktorí sa narodili v dvojkovom dni, čiže 2.11. alebo 20. Aké dary a výzvy vám prináša ten váš deň narodenia. Tak o tom budeme dnes. Na Facebooku, na YouTube, nažive o 11.11 a potom zase záznamy tam zostanú aj na Facebooku, aj na YouTube, kedykoľvek si môžete pozrieť. No, a k energiám dnešného dňa. Dnes máme sedmičkový deň, 16, to je zrútená väža, alebo skúška, zrútená väža v klasickom tarote. Takže je to o revízii hodnôt a priorít. Nastavme si hodnoty a priority tak, aby to bolo s nami v súlade. Kód dňa je 718. Jednotku v poslaní máme z 19. Slnečná energia. Sice slnko nevidno, ale energia detskej radosti. Je to zároveň desiatková energia, posun na kole osudu, alebo míľový krok vpred. A energia jednotky, to je tvorenie, vízie, aj otázka seba, hodnoty seba, lásky. To je tá jednotková energia a takisto ego. Ale dnes prevláda tá energia tvorenia. Tvorenia v radosti. Osmička v kľúči, to je sila. A je zo 17, takže to je šťastná hviezda. Pozor na to, aby sme tú silu uchopili správne. Sila môže byť aj jemná, aby sme neboli ako slon v porceláne. Tak preložené do praktickej reči. Dnes si zreviduj svoje hodnoty a priority a urob krok vpred k svojej vízii, k tomu, na čom pracuješ, k tomu, čo chceš dosiahnuť. Urob konkrétny krok, jeden, ale urob ho. A pozor na to, aby si nebola ako slon v porceláne. Chod na to jemne. Využij tie svoje dary, využij radosť, využij takú vnútornú vášeň, využij to, v čom máš flow. Flow, využij flow. Ja mám flow v tom vysielaní, tak sa teším aj na to dnešné vysielanie, aj na ten budúci utorok, kedy sa budeme ladiť na toho škorpiona v krajine býka. Prajem vám krásny utorok, užívajme. Krásny deň. Pa, pa.